Nachádzame sa na stavbe diaľnice D1 Hubová-Ivachnová, kde máme tu česť vám predstaviť prírastok do našej rodiny technických zariadení našej spoločnosti Drevovia, kedy sa nám podarilo v spolupráci s miestnou akčnou skupinou Dolný Liptov obstarať tento báger značky Mekala, ktorý je veľmi významným pomocníkom pri prácach realizovaných v takom ťažkom teréne, v ktorom sa práve nachádzame. V rámci tohto projektu sme zakúpili tento stroj, ktorý je v tomto regióne prakticky bezkonkurenčný, pretože naozaj všetko to, čo sme doteraz mali v jednotlivých strojoch zakomponované, je vlastne sústredené do stroja jedného, ktorý má veľkú a obrovskú manevrovaciu schopnosť, veľký dosah a samozrejme aj tú rýchlosť. Je to inovatívne zariadenie, ktoré v širokom okolí, a teda na Liptove, momentálne ani na celej diaľnici D1 Hubová-Ivachnová takýto typ stroja nie je. Vyniká kombináciou rôznych funkcií, to znamená, že dokáže napríklad pri samotnom pojazde mať otáčanie celého pohyblivého ramena, nakladať sypké materiály, robiť terénne úpravy. Vďaka ďalšiemu príslušenstvu, ako je búracie IPH kladivo, dokáže rozbíjať či už komunikácie, kamene, dokážeme rozrušiť akýkoľvek terén, asfalt, bez toho, aby vznikol nejaký prebytočný materiál, lebo ten frézovaný asfalt je možné druhotne použiť. Keď sa pozrite na konštrukciu toho samotného ramena, tak je už od výroby prispôsobené na zdvíhanie ťažkých bremien, čiže umožňuje plnohodnotné využitie v rámci stavebných prác. Obstarávacia suma bola primerane vysoká tým funkcionalitám, ktorý ten stroj má, bola cez 129 000 eur. Keď sa odrátali oprávnené náklady, mali sme tu čest teda, že sme sa mohli uchádzať o dotáciu vo výške 50 000 eur. Priniesol sa do našej spoločnosti aj veľký sociálny rozmer. Zvýšili sme podiel zamestnancov našej spoločnosti a v nemalej miere má to aj tú pozitívnu emóciu v tom, že dokážeme tento báger využiť aj v podmienkach, ktoré nedovolujú použiť technológie iné. A v takých podmienok v tom našom okrese je veľa vzhľadom na konštrukciu a štruktúru toho okresu, takže vieme pomôcť pri stavbe rodinných domov, radovej zástavby, pri líniových stavbách, takže z tohto pohľadu sa z toho tešíme tiež. Spolupráca s miestnou akčnou skupinou Dolný Liptov je naozaj vynikajúca, profesionálna, veľmi trpezlivá, to musím povedať, pretože tá administrácia toho projektu je veľmi náročná a precízna. Za čo im chcem aj touto cestou teda poďakovať, že nám veľmi pomohli pri tejto aktivite, ktoré výsledok môžeme vidieť.